Takže čaute, len z ďalšieho videjka a som tu vo vlogovej vyhlašovačke súťaže o hru 7 Days to Die. Musím si to spočítať, veď nejde mi moc dobré matematika. Takže ako ste mohli vidieť, že ma nevidíte ani na YouTube, ani nič. Proste strašne dlho som nič nenatočil, ja som za to ospravedlňujem, Manach to ťahal ako tak. Ja vám za to strašne ďakujem. A nemohol som natáčať, lebo ešte ani doteraz nemám počítač, som na notebooku. A počítač mám väčšinou tu, áno, ale nevydalo, nemám, takže teraz už dneska je 23. decembra a zajtra sú Vianoce, takže mi príde PS4 a ideme natáčať všetky super hry. Takže ja som za to ospravedlňujem, že som dlho nenatáčal, ale poďme ku vyhláseniu súťaže, pretože kvôli tomu sme tu a nie kvôli tomu, aby ste videli môj blbý ksicht, ktorý nebolo dosť dlho video, našťastie. Takže súťaž bola podmienka zúčastniť sa do konca vyhlásenia súťaže. Koniec súťaže je 19.00, práve teraz je 19.05, takže súťaž som uzatvoril. Zúčastnilo sa vás asi 17-18, neviem. Dal som to do žrebovania náhodného a vyhráva Karol Frieba. Takže ja ti z celého srdiečka gratulujem a ďakujem ti, že si sa zapojil do súťaže. K tým podmienkám ešte, čo tam bolo, bola tam, musíte sa zúčastniť aspoň 15, bol vás tam viac, musíte dať like, odber, takže my vám všetkým ďakujeme za účasť, ak ste nevyhrali, určite nebudete nahnevaní, určite dajte hneď preč, unsubscribe, choďte do piče, dislikujem vaše video, nedali ste mi hru, ale bude súťaž aj na Silvestra, tak sa môžete tešiť na ďalšiu súťaž, bude aj silvestrovský špeciál z chaty, kde budem vo veselej červeno oky náladke. A nebuďte smutný, Karol, tebe gratulujem a daj mi do komentáru nick na tvoj Steam a to bude tak všetko. Ja vám ďakujem za pozornosť, rád som vás konečne videl, čaute.